Čaute, neviem, či ma počuť, je ďalší deň a idem, nedeľa je dneska a idem, že pozrieť na pláž, troška sa vykotím, je 2:30, slabšie slnko, tak hovorím, idem teraz. A prechádzam sa troška, že nájdem nejaké iné miesto, nie hneď tam pred hotelom, ale ak pozerám, celá tá promenáda je skoro to isté, o tom istom a čím pôjdem táto ďalej, tak toto sú není ani bary a tam som mal aspoň ten bar, ten Sailing Club, no síce za drahý bar, ale môžem si tam aspoň niečo kúpiť. A rozmýšľam, že idem rovno tam sa vykotiť, takto pod palmami, nebudem si ani lehátko brať, vykotím sa na deke pod palmou a bude dobre. Tu vidieť, že môžem kráčať ďalej, tam sú len lehátka a podobne. Tam je tá káblovka na ten ostrov, výletná loď. Osobne ako je to tu také hluché. Týchto pár lehátok, pár ľudí vo vode a potom ďalej je viacej ľudí. No, tam zase nejaká kopka ľudí niekde tam v pozadí. Rád tam vidieť farebné budovky v talianskom štýle, neviem či nemeckom štýle, tam hrad podobne. To je tuto nejaké vietnamečky, ale to je celé málo ľudí. Teraz neskoršia hodina, tak sem došlo viacej ľudí trocha. Ako pozerám, ale dosť fúka veter, nebol som ešte ani vo vode, dobre mi je tu na lehátku. Ale fúka dosť, no. Tak odchádzam z pláže a pozrite sa, jak večer tu naplnilo normálne aj do vody viacej ľudí ide a pozrite sa ešte tam, na konci tam je centrum tej pláže. V tom centre je oveľa odtiaľto kopu húfy ľudí mi tam ukazuje. No a tam v pozadí, tam je plná pláž ľudí. Zajímavé, že jaká veľká pláža, tak to má to nemá. Ale fakt veľká kopa. Pol 6. večer. To je vlastne ten Sailing Club, kde som bol včera. A inak si sadol ku mne taký jeden chlapík, len tak, že sadol si ku mne, čo jak sa má, mento. Tak som nevedel, že čo chce odo mňa, že volač mi ponúka, tak som oklamal som, že som tu 2 roky, akože možno takto, keď tu niekto žije dlhšie, takže ma bude menej otravovať. Ale on bol taký nakoniec celkom zle, akože taký v pohodiak. Bol aký učiteľ angličtiny a on chcel si len pokecať a tak mi všetko vysvetľoval, jaké mesto, že prečo toto mesto má takú výhodu a hento, že to je dobré mesto, lebo dá sa tu robiť a nie je tu také teplo, nie je to ani taká zima a podobne, všetko mi to povysvetľoval. A taký celkom akože dobrý chlapík, no ako, tak mi je ľúto, že som ho nakoniec aj oklamal, lebo nakoniec mi nič neponúkal, len proste sa chcel si pokecať. Čaute, nový deň je tu. S opačným smerom od môjho hotela, čo som sa vydával včera, tak tu sú takáto dlhá ulica, takýchto stálek, na každom kúsku obchody, predaj ovocia, masáže a obchody, samé obchody, marty a podobne. Zaujímavé, že toľko toho je tu veľa. A to idem len na druhej strane a naľavo odo mňa je hneď pláž a vidím, že tam sú tiež nejaké barizisty na pláži a išiel som pozrieť jeden bar, ktorý mi odporúčil dneska ten chlapík na pláži, ale bolo to tam prázdne momentálne, možno v neskorších hodinách tam bude viacej ľudí, ale teraz tam vlastne nebol nikto. A hovorím, takto kopu. Akurát som dneska už nevidel som nikde bao a dneska to tu vidím, ale už dneska som večeral, tak už dneska jesť nebudem. Že tu sú reštiky, hotely, masáže, veľa toho je tu, strašne veľa. A hen tam oproti už je ten zábavný park, takže už sa za chvíľku hádam, keby pokračujem tak som idem ku káblovke. Ale idem asi na spák. Hen to dve vystúpili. Dneska sedím zase v tom bare, kde som si bol včera s DJom. DJ-ka, čo tu sedí jedna, hrala včera. Brutálne vyzerá a tu je ďalšia, čo hrá dneska. Dobré sú tie DJ-ky tu. Ale henta je dobrá, ale pekná. Najkrajšia Vietnamka, čo som zatiaľ videl. Tu je strašne
veľa, ale strašne veľa na každý tretí, štvrtý podnik je masážny salón. Ako normálne masáže, nemyslím také z happy endingu, ktoré neviem, ktoré sú, ktoré nie. Možno tam vnútri, vo vnútrozemí troška viacej ako v tých uličkách, tak tam možno sa nájdu nejaké. Ale je ich tu všade veľa. Stoja okolo 150 nohy a 200 väčšinou stojí telová masáž hodina. Tu takéto iterička ešte fungujú. Tak som tu našiel také dobré itery, že za 250 000 sa dá nájsť a all inclusive. Môžeš jesť koľko chceš, naberá si tam všelijaké jedlá, tak akože to je mohlo byť tiež celkom zaujímavé. Chcem vám už toho točiť veľa, lebo mám urobené zo včerajšku 38-minútové video, tak ho musím ako skrátiť, tak vymažem odtiaľ veľa vecí, takže zase budem vymazávať. Tak vám to len tak ukážem, že ak to vyzerá. Toto nie je ten plážový bar. Idem do Sailing Clubu, toto je ten vedľajší bar, ale aj toto vyzerá celkom zaujímavé. Ale málo ľudí, všade málo ľudí nejako. Je nedeľa, možno preto, ale ani včera tu nebolo veľa ľudí, tak neviem. Možno len tí dovolenkári sú tu. A ja chcem miesta, kde sú domáce baby, ale toto je strašne toho málo, lebo je tu veľa turistov, že vraj sú tu veľa Kórejcov a Rusov. No. Nikto tam netancuje. A na tých videách, čo premietajú, tam tancujú takí ľudia, kopu ľudí a teraz tam nikto netancuje. Tak ja neviem, v akých časoch sa tu tancuje. Normálne tu zatvárajú kluby okolo 2:00, takže no neviem, za chvíľku to končí. Vidím, že Coconut Spa je tu a hen tam je v pozadí budova, to Coconut Spa, kde som sedel predtým, takže to majú nejaké stredisko menšie asi, alebo niečo. Došiel som si dať bammy. Dal som si dve rôzne, jedno s nejakým porkom, nejakým bravčovým a druhé mix everything a kokosová káva. Tomto bammy jedna. Je to veľmi dobre hodnotená veštika. Pork skewer barbecue som asi dostal, neviem, si myslím. Tak idem to koštovať, ale malo by to byť dobré. Čaute, pondelok 22. a zajtra som mal odchádzať z Nha Trangu do Ho Chi Minhho mesta. A zmenili sa mi plány a musím odísť dneska, lebo pokašľaná Vietjet spoločnosť zmenila mi celý let. Mal som letieť odtiaľto zajtra ráno z Nha Trangu do Ho Chi Minhho o 8:50 a potom okolo 12:00 som mal letieť z Ho Chi Minhho mesta na Bali a že reku 2,5 hodiny prestup, to je skoro 3 hodiny, reku fajnovo, mohol by som to stíhať. A jediné, čo som sa toho bál, že bude to, že ráno mi bude odtiaľto z Nha Trangu do Ho Chi Minhho možno meškať lietadlo a že ďalšie stihnem potom lietadlo do Ho Chi Minha na Bali, ale bohužiaľ opačne sa stalo, že práve že z Ho Chi Minhu na Bali mi posunuli let na skorej, o 2 hodiny skorej, takže nestíham ten prestup, čo som mohol stihnúť predtým, takže bohužiaľ rozmýšľal som, čo bolo najlepšie spraviť a letenka Ho Chi Minh Bali bola o dosť drahšia, z 90 €, tak hovorím, tu si chcem nehať, tak musím odísť dneska v noci letím, kúpil som si letenku za 22 € do Ho Chi Minhho mesta takže som stratil nejak 20-30 €, ale lepšie ako stratiť letenku na Bali, ktorá ma stála 90 €. Len bohužiaľ tu stratím ubytovanie dneska, lebo ho nevyužijem a musím ísť skôr odtiaľto preč, ale hlavné je mi stihnúť ten let na Bali, takže a nemám peniaze už moc, takže som aj teraz bol na obed a platil som kartou, lebo musím hľadať také miesto, kde kartou. Nechcem už vyťahovať z bankomatu peniaze, aby mi zase neostalo zbytočne veľa. Čaute, akurát som na letisku a letím do Saigonu, teda je večer 9 hodín, 10 volá, čo mi to letí, pred polom budem v Saigone. Ubytujem sa pri letisku a ráno o 7:00 idem na letisko zase a letím na Bali, premiéra na Bali. Ale ešte predtým som vám chcel povedať nejaké zhrnutie, že ako Vietnam a vlastne aké boli moje výdavky, tak mám to prichystané tu na takéto servítečke, nemal som papier, tak aby som to nemusel pozerať v mobile, tak aby nepamätal číslo, tak vám to teraz takto zhrnem. Takže vo Vietname som bol celkovo 4. apríla, dneska je 22., zajtra 23., takže 19 nocí sa mi zdá, že to vychádzalo skoro tie 3 týždne a celkovo ma to teda, bol som v 4 mestách, v Saigone, Hoi An, Hue a Nha Trang a celkovo ma to teda vyšlo, ubytko ma vyšlo okolo 126 €. Ubytko za to celé a myslím si, že všade som mal zahrnuté
raňajky, okrem tohto posledného ubytovania 4 noci, kde som bol teraz, 3, dneska už som tu, tak dneska som musel odísť predčasne, takže 3 noci som nemal raňajky a inak som mal stále raňajky, takže super cena, 126 € s raňajkami na skoro 3 týždne, teda povedzme, že 16 dní. No. Ďalší, transport. Transport bola asi skoro najdrahšia položka. Tam boli zahrnuté letenky z Manily vlastne aj do Vietnamu, čo som letel, a ďalšie letenky, čo som letel zo Saigonu do Danangu. Teraz letenka som musel kúpiť navyše letenku, takže ma to vyšlo zase o niečo, o 30 € drahšie. A nejaký ten vlak tam bol dosť drahý, 47 € aj s minivanom, čo som si musel zobrať. Takže celkovo ma vyšiel transport na 259 €. 259 € transport po Vietname. Ďalšia položka sú výletíky. Výletíky ma vyšli na 74 € a to sú tak výletíky, že vstupenky na atrakcie, a zahrnul som niekde aj tak, že vlastne aj skúter. Niekedy skúter som zahrnul do transportu, niekedy do výletov, záleží od toho, že či som išiel na výlet na skútri, tak vtedy som si zahrnul skúter do výletov. Myslím si, že no, nie je to zlá suma, 74 €. Ďalšie, no jedlo, pitie, takže jedlo, nealko, pitie ako pivečka a v tom ešte aj cigaretíky, takže nočný život zahrnutý v tom. Nemám to prirátané zvlášť, ale celkovo ma to vyšlo na 239 €. 239 €. Myslím si, že super cena na to, že som jedol, pil, fajčil, lacné cigarety. A ďalšia vec sú iné položky. Medzi inými položkami mám víza, SIM kartu, suveníry a nejaké tie masáže, čo som mal 2, sa mi zdá, a vyšlo ma to na 151 € niečo. Takže celková suma vychádza na tieto skoro 3 týždne a vychádza 852 až 892 €. A není som si s tým istý úplne a je to kvôli tomu, lebo volade mi chýba 32 €. Netuším, že kde. Možno rozmýšľam, že mi to čorchla baba, keď som bol na tej masáži. To môže byť. Ale nezdalo sa mi po masáži, som to skontroloval peňaženku, ale bol som troška podnapitý, možno som to na to zabudol. Neviem, ale mi sa zdá, že mal som všetko v peňaženke. Ale volade mi nesedí proste 32 €, čo netuším, že kde. Lebo v jednej aplikácii mi to vychádza na 852 a jak som si prepočítal, koľko výberov bankomatu a všetko, čo som platil online, tak vychádza 892. Takže tak či tak celkovo medzi 850 až 900 €. Čo myslím si, že na 3 týždne tiež není zlá suma vlastne. Takže myslím si, že to celkom dobre povychádzalo takto. Môj plán bol na tejto minúť 830-840 €, takže som to prekročil o nejaký kúsok. Určite lepšie som to prekročil ako nejaké Thajsko alebo Filipíny, tam boli oveľa väčšie. Tam bolo až 200, 300, 400 € sa mi zdá, že prekročený limit, takže fajn, som spokojný. A ďalšie, čo som ešte chcel povedať, je nejak zhodnotím ešte nejak ten Vietnam. A ten Vietnam by som vlastne zhodnotil ako. Pozeral som to vlastne tu napríklad, keby chcete bývať v tomto Nha Trangu, v tomto meste, pozeral som, že ubytovanie na Airbnb na mesiac celkom dobré kondá, čo sú vlastne izba s kuchynkou a podobne, takže viete si tam aj variť. A myslím, dole je recepcia, ako fakt dobré ubytovanie, bol som predtým v konde na Filipínach a vychádza to okolo 500 €, do 500 € viete nájsť s bazénom, s posilovňou a pri pláži a takéto podobné kondá. Takže taký, čo by tu chcel dlhodobejšie bývať, tak ja si myslím, že fakt za 500 € pod nájom tu vo Vietname v takomto parádnom ubytovaní, tak je to určite super. No a celkovo, keď mám zhodnotiť ten Vietnam, tak Vietnam bol, myslím si, že bol super. Pozrel som iba ten južný a centrálny Vietnam, nepozrel som ešte ten severný. Severný je tiež veľmi pekný a zaujímavý. Tam sa mi najviac ľúbili tie miesta, kde som chcel ísť predtým, ale keďže tam bola ešte stále troška zima a nemám tu zimné oblečenie a podobne, tak nechcel som si kupovať nič so sebou a vláčiť to so sebou, tak som to teraz vynechal a pôjdem tam keď tak na budúce. Ale myslím si, že aj tak to bolo veľmi pekné. Tie mestá, Hue, Hoi An, to boli krásne historické, tam tie paláce, je tu veľa aj histórie, sú tu tie kláštoríky, myslím si, že nájdete asi všade, takže
je to pekné, určite aj ten nočný život je, v tom Hue Hoi An to je troška také slabšie, ale v tom Da Nangu možno, no ako je to taký nočný život, ako sú tam bary, ale diskotéky som moc nenašiel, možno v Da Nangu áno, ale v Nha Trangu nie. Ale Ho Chi Minh bol fajn, na to, že to je najväčšie mesto vo Vietname, tam bola tá Walking Street. Takže ako určite to bolo dobré. A ďalšia vec, čo hodnotím, je troška horšie s tými ženami. No. Tu keby chce človek ísť na randíčko a baliť, tak to bolo strašne ťažké. Teraz som ešte dneska pozrel Badoo, Tinder, mám Bumble a tieto 3 aplikácie. Píšem si tam s nejakými, ale to bolo strašne málo za tie 3 týždne, strašne málo. A žiadna žena stredko. Možno dneska, akurát včera som volal nejakú babu von a robí nejakú stevardku v lietadle, takže hovorila, že akurát dneska priletí do Nha Trangu, takže môžeme ísť dneska na drink, ale ja som akurát zmenil plán, dneska som musel odísť, takže som to zrušil. To je jediná možno potenciálna baba, s ktorou som mohol ísť von a nevyšlo to. Takže, ale inak interakcie sú, boli oveľa menej interakcií ako niekde inde a tie baby samé od seba nepíšu. Oni sú strašne takí, jak som povedal predtým, konzervatívne, asi pravdepodobne to tak nazvať. Takže treba im písať asi samostatne. Ja som nemal čas im toľko vypisovať, tak som ja nepísal žiadnej, ale tie, čo sa ozvali, tak niekedy pár správ, ale tá konverzácia nikam nejak extra neviedla, že odpísal som, potom ona už neodpísala, takže možno aj to, že keď som povedal, že odchádzam, som tu len na pár dní, tak to je takisto problém, ako bol problém aj v Thajsku, takže to treba určite riešiť, takže keď je tu niekto na dlhodobejšie, tak treba takže vzťah, teda že na vzťah, tak tedy s tebou idú von a vonku takisto tie úsmevy, pohľadíky, žiadne, to Filipíny a Thajsko to bolo úplne o inom, tam som sa cítil ako král, ale tu to nemá ten človek ten pocit. Ale zase, keď sa to tak vezmem, chalan z Nemecka, čo som ho stretol, on to robieva všade tak, že vraj povie, že on tu hľadá vzťah, je to nadlhšie, oklame babu a baba s ním vlastne ide von aj všetko a takto to rieši. Hovorí, že je bad boy, no, že nepáči sa mu to, snaží sa zmeniť, ale takto to bohužiaľ robí. Hovorím, no ja to tak hentak nechcem robiť, ja chcem byť tiež dobrý chlapec a nechcem to takto klamať zbytočne, takže neviem, no, dobre, no, to je asi všetko. Inak ten Vietnam ako je super, to jedlo sa mi tu ľúbilo, kultúra sa mi tu ľúbila. Tie baby sú tu strašne pekné, len malý mínus to, že ťažšie dostupné. A uvidím teraz od zajtra som na Bali budem teraz 3 týždne, 23 nocí sa mi zdá a potom ešte idem vo Lade, to vám ešte nepoviem kde. A takže na 23 noci na Bali a nová skúsenosť, nové možnosti. Uvidíme, aké to bude, či lepšie alebo nie. Ešte som chcel takú informáciu povedať, že zbral som Vietjet a išiel som tam, že im poviem informáciu, že zajtra sa vlastne nepridám na ten let ráno, lebo že som si búkol teraz let, tak nech ma zbytočne nevyhlasujú na letisku alebo niečo. A povedal mi, že prečo som si teda neprebukoval, iba neposunul ten let, na čo som si kupoval novú letenku. Hovorím to do ryti, tamto som nevedel vôbec, lebo ja už som mal hotový check-in a som si myslel, že keď je hotový check-in, tak sa už nedá prebukovať, posunúť ten let, takže som zbytočne kúpil letenku za 22 €. Mohol som to ušetriť, no nevedel som, teraz už budem múdrejšie aj na budúce, že dá sa to posunúť aj po check-ine. Lebo predtým na letenka na Bali som si chcel posunúť o ďalší deň, že keby náhodou, ale tam som nemal hotový ešte check-in, takže ale tuto ma to nenapadlo, no takže bohužiaľ, no na budúce budem múdrejší. A som tu, čakám za nejakú hodinku by mi to malo letieť, hodinku 20 minút, tak pomotám sa a idem na to. Čaute teda ešte raz.